Podoba spišskej krajiny sa neustále mení. Čas a ľudské dielo zanechávajú trvalé stopy. Napriek mnohým premenám sa však v samotnom srdci Spiša ocitáme akoby priamo v stredoveku. Tak ako pred mnohými storočiami, aj dnes ovláda panorámu monumentálna hradná stavba. Rozlohou svojho areálu, množstvom objektov i rozsahom opevnení patrí Spišský hrad k najväčším hradným komplexom v Európe. Na nezalesnenom svahu vyrastá priamo z krajiny. Hradná silueta dodnes zdôrazňuje a završuje výtvarnú podobu okolitej prírody. Ľudské dielo tu vedome nadväzuje na prírodné tvary. Mohutný hradný komplex je výsledkom stavebného úsilia mnohých generácií. Stretávali sa tu civilizácie, menili stavebné slohy a doplňali kultúry. Archeológia dokazuje nepretržitý sled ľudských stôp už od mladšej doby kamennej. Vystriedali sa tu bukovohorská kultúra a halštatské sídlisko. Na prvom letopočtov tu sídlil ľud s púchovskou kultúrou. Nález zvyškov mohutnej kamennej veže posúva počiatky stavby dnešného hradu až na prelom 11. a 12. storočia. V 13. storočí sa hrad stáva sídlom údelného kniežete Kolmana. Novým opevnením vytvoril veľké nádvorie, ktorému dominovala okrúhla obranná veža. Zrejme aj vďaka jej výhodnému strategickému postaveniu odolal hrad aj ničivému nájazdu Tatárov v roku 1241. S obrannou vežou bol kedysi spojený trojpodlažný románsky palác. Dodnes nás uchvacuje svojou rozlohou a architektonickou skladbou. Zachované detaily prezrádzajú, že na stavbe sa zúčastnili severotalianskí kamenári, pozvaní k výstavbe kostola v cirkevnom sídle Spiša. V 14. storočí pribúda k hradu veľké nádvorie a opätovne sa rozširujú hradby. K väčším zmenám v areáli však dochádza v 15. storočí. Pánom Spišského hradu sa vtedy stáva bratrícke vojsko na čele s Jánom Jiskrom. V dolnej časti vzniká ďalšie nádvorie s dvoma obytnými vežami, vstupnou časťou a malou pevnosťou v stredu. V závere 15. storočia sa celý Spiš a s ním aj hrad stáva dedičným vlastníctvom najbohatšieho domáceho magnátskeho rodu, rodiny Záporských. V priestoroch Horného hradu dali Záporskovci postaviť celú sústavu nových objektov. Najvýznamnejšia bola gotická kaplnka. O jej architektonickom bohatstve vypovedá dnes z rekonštruovaných priestorov len niekoľko zachovaných článkov pôvodného tvarosu. Stavebná činnosť neutichla na hrade ani v ďalších storočiach. Stredovekú architektúru prekryli prístavby v renesančnom slohu. Zmeny, prístavby a doplnky však neumožnili vybudovať pohodlný kaštieľ s pravidelnou dispozíciou a parkom podľa dobového vkusu. Z hradu sa postupne vytrácal lesk a pocit honosného obydlia. Z časti opustený ešte odolal obliehaniu za Tökeliho povstanie. V roku 1780 ho však značne poškodil ničivý požiar. Prázdny hrad začal chátrať. Rozpadajúce sa prístavby zo 17. storočia znova odkryli prvky stredovekej architektúry. Zvyšky ľudského diela akoby sa vracali späť prírode. Ničivý rozpad Spišského hradu však opäť zastavil človek. Ruiny prebral k novému životu. V reštaurovanej podobe rozprávajú o víťazstvách i porážkach v minulosti. Dokumentujú mnohotvárne dejiny, významné diela a pripomínajú činy, ktoré sa natrvalo zapísali do pamäti národa.
Hrad s tromi nádvoriami zaberá takmer 4 hektáre a jeho opevňovacie múry z väčšej časti kopírujú prirodzené travertínové bralo, vypínajúce sa 200 metrov nad najbližším okolím a 634 metrov nad morom. Ak nás dnes uchvacujú ruiny, aká impozantná musela byť jeho životaschopná zastrešená panoráma. A presne mi vydáte na dosť náročnú obchôdzku okolo vonkajších obrysov, okolo jeho 7 brán a najmenej 7 veží a bášt, vyvstanú pred nami obdobia úmorných staviteľských prác ľudí pánom poddaných, ako dvíhajú a pevnou vápenou maltou spájajú okresané travertínové kamene do výšav takmer holými rukami. Ale dejiny evidujú skôr vládcov hradu, ich mocenské postavenie a ustaľujúci sa architektonický vzhľad pevnosti podľa potrieb a moderných stavebných slohov od čias románskeho štýlu cez gotiku po renesanciu. Skalné bralo zarovnávali a z nalámaného kameňa vystavali paláce a 20 metrov vysokú obranú či útočištnú vežu. Tá prvá, vtedy ešte obytná, sa pod vplyvom tektonického zlomu zrútila. Tá dnešná, časom stále spevňovaná, má na svoju vyhliadku vyše 100 úzkých, do múriva vtesnaných schodov a 5 podlaží. Vchod i podlažia boli z dreva, aby sa v prípade útoku nepriateľa dali rýchlo zbúrať, lebo väža zvaná aj donžón či neboj sa, počas oblíhania slúžila vojakom, čakajúcim na posily. Jeho strategická poloha ho už koncom 12. storočia predurčila na vojenské, administratívne a súdne centrum Kráľovského komitátu Uhorska v pohraničí s Poľskom a na zabezpečenie obchodnej cesty zo Stredomoria na Balt. Predhistória Spišského hradu časovo siaha až do mladšej doby kamennej spred približne 6000 rokov. Praveké osídlenie potvrdzujú archeologické nálezy aj z doby bronzovej či staršej doby železnej, až po rímske obdobie, po ktorom takmer na 1000 rokov ostáva život na hradnom kopci zahmlený. Tieto obdobia symbolicky približujú charakteristické nálezy v hradnej expozícii múzea. Zo získaného archeologického materiálu si najväčšiu pozornosť zasluhujú strieborné mince tzv. Spišského typu, ktoré sa inde nevyskytli. Výnimočný význam sa pripisuje staršiemu objektu s pravdepodobným kultovým poslaním. Život na hrade sa vyvíjal súbežne s osídlením susedného prírodného útvaru Dreveník. Prirodzená skalná akropola mala už v 12. storočí vyspelý obranný systém a výnosné hospodárske zázemie. Napriek tektonickým poruchám a následným katastrofám, hrad už pred tatarským vpádom opäť nadobudol svoje kontúry s veľkoryso vybudovaným románskym palácom. Hradba dôsledne sleduje vertikálnu konfiguráciu. Masív dominuje širokému okoliu a svojimi 20 až 40 metrovými kolmými vápencovými stenami vytvára aj bez kamenných múrov neprístupné a nedobytné miesto. Čím nižšia poloha, tým mladšia história. Najmladšie a najnižšie položené nádvorie či predhradie má už tiež viac než 600 rokov. Bolo to uprostred 15. storočia, keď uhorská kráľovná pozvala na ochranu svojich záujmov známeho českého vojvodcu a dobyvateľa Jana Jiskru z Brandýsa. Jeho družina tu pobudla sotva 20 rokov a za ten čas vybudovala opevnené predhradie skoro také veľké ako celý hrad. Vonkajší múr, miestami až 7 metrov vysoký, mal trojmetrové základy a chránené ochodze so strieľňami, vstupnou bránou a dvoma hranolovými vežami. Vraj sa tu mohlo usadiť až 3000 ozbrojencov a sám Jiskra si dal vystavať okrúhlu opevnenú pevnostku s malým kamenným obydlím. Keď Jiskrovci odišli, dolné predhradie stratilo svoj obranný význam. Dnes prichádzajú návštevníci na stredné nádvorie, o 100 rokov staršie než dolné a druhé najväčšie. K
Kým sa rozhliadnú, víta ich tzv. Prepoštská brána a s ňou ďalšie zo zaujímavých a výnimočných etáp prístavby k pôvodnej akropole. Po tatárskom ničivom vpáde bola ohrozená aj cirkevná správa susednej spiskej kapituly. Kráľ poskytol spiskému prepoštovi Matejovi na hrade miesto na postavenie veže a paláca. Písal sa rok 1249 a s ním súvisí aj prvá priama písomná správa o hrade. Dostavbou tohto románskeho predhradia sa uzavrela jeho významná stavebná etapa. Ďalšie zásadnejšie zmeny sa uskutočnili až o 120 rokov neskôr. Románsky hrdý a veľkoryso postavený palác prežíval v tých časoch obdobie svojho rozkvetu. O jeho bohatstve čo to môžu aj dnes naznačiť zachované prízemné priestory, ktoré slúžili na hospodárske účely. Muselo byť v nich uschované všetko, čo z roka na rok živilo početnú hradnú komunitu. Neskôr ich degradovali na zbrojnicu a skladiská. Obdĺžnikový pôdorys paláca má približne 300 metrov štvorcových. Palác mal 3 podlažia. Sála na prvom poschodí slúžila na reprezentatívne účely so 7 združenými románskymi oknami. Druhé poschodie s ochodzou plnilo obrannú funkciu. Staviteľom sa podarilo vytvoriť jedinečné architektonické dielo, ktoré dnes na Slovensku reprezentuje najstaršiu zachovanú románsku svetskú architektúru. Palác neskôr prešiel gotickými úpravami a postupne strácal svoj význam. Rovnako by bolo nosením vody do mora, keby sme oznámili, že na hrade sa takmer neustále šermovalo. Hrad si sústavne udržiaval svoje výsadné strategické a územnosprávne postavenie. V období nepokojov sa častejšie striedali správcovia, ale monumentálne centrum až do roku 1465 ostávalo v podstate kráľovským majetkom. V tom roku prešlo za zásluhy do súkromného vlastníctva rodu Zápolských a tí začali na svojom rodovom sídle s rozsiahlou prestavbou, zameranou na vybudovanie pohodlného šľachtického paláca, ale aj na nevyhovujúci fortifikačný systém. Podľa tradície sa práve v týchto renovovaných palácových priestoroch narodil Ján Zápolský, neskorší uhorský kráľ. Ale osudová pani v čiernom ho neprestávala obchádzať. Stala sa nenápadným prízrakom temnejších stránok hradnej histórie, hoci sa pred veľkorysosťou a mocou Zápolských musela nadlho stiahnuť do úzadia. O modernizačnom dobovom úsilí Zápolských najviac svedčí poschodový palácový komplex na západnej strane horného nádvoria, ktorý bol najlepšie chránený. Z architektonických detailov upútava najmä typová škála citlivo a vkusne opracovaných neskorogotických portálov a okien. Pri ich konštrukcii sa uplatnil ľahšie tvarovateľný pieskovec. Dominovala snaha čo najviac spríjemniť bývanie na drsnom stredovekom hrade a priblížiť sa vzorom patricijských domov v mestskom prostredí. Zachovaná neskoro gotická kaplnka v strede horného nádvoria bola už druhá v poradí a svedčí o silnom náboženskom cítení Zápolských a ich príznačnej snahe o veľkorysosť. Kaplnka prešla zásadnými staviteľskými zmenami. Jej jednotný sloh potvrdzujú najmä pravidelne usporiadané piliere s poligonálnym uzáverom svätyne. V severnej stene usadili pastofórium. Reštaurovaná kaplnka je súčasťou hradnej expozície. Počas 7 storočí aktívneho života sa na hrade striedali pekné obdobia s pochmúrnymi. Čo nedokážu dopovedať ruiny, prinavracajú turistické časy s dobovými symbolmi, hudbou, hrami či tanečnými kreáciami. Súčasnosť patrí ich obdivu. Pohľad z výšky nadchýňa. Dážď si možno hradní páni priamo privolávali. V
Vtedy sa naplňali cisterny úžitkovou vodou zo striech, bývalo o jednu starosť menej a naša fiktívna dáma v čiernom, obdoba to bielých hradných panien, pomáhala pri čerpaní dreveným vedrom so železným okutím. V takejto neohrozenej podobe však skôr vyvoláva asociácie na portrétové spomienky novšieho obdobia pri obľúbenej dobovej muzike. Noc a tma má aj na hrade svoju moc. A moc zvykne prestať. Preto je v ďalšej časti múzejnej expozície mučiareň, hoci v hradných priestoroch vraj nikdy nebola. Ale tak sme si prednedávnom zvykli predstavovať panovanie feudálu. V suterénnych priestoroch bývalého paláca sa možno zblížiť so súvekými symbolmi, potrebami a vojenským arzenálom ručných, ale najmä palných zbraní menšieho či väčšieho kalibru, či vôbec charakteristickými dobovými exponátmi stredovekého obdobia. Hradný komplex je v správe Levočského spišského múzea, no práve expozície popri vežovej vyhliadke sa stávajú centrom pozornosti návštevníkov. Po 80-ročnom vlastníctve hradu Zápoľských po druhý krát vystriedal rod Turzovcov a prestavba a modernizácia pokračovala. Turzovci prestavali východný úsek hradieb a čiastočne východnú stranu horného nádvoria. Opäť sa sústredili na západné reprezentatívne paláce, vyplnili medzi nimi prieluky a zjednotili celé priečelia. Všetky tieto vonkajšie a vnútorné zmeny už prebiehali v novom renesančnom slohu. Približne po ďalších 80 rokoch opäť došlo k vlastníckej zmene. Turzovcov v roku 1638 vystriedali Čákijovci a pokračovali v inovácii v rámci novovekej módnej vlny na francúzsky spôsob. Stavebne uzavreli nádvorie Horného hradu. Ich úsilie sa sústredilo najmä na nesúrodú východnú stranu obytného krídla. Spišský hrad mal vraj v tom čase vyše 130 komnát a príbytkov. Po smrti si nechali svoju pamiatku zvečniť prostredníctvom náhrobných mortuárií v gotickej kaplnke Spišskej kapituly podľa vzoru svojich predchodcov. Turzovci a po nich aj Čákijovci. To už cítiť bližší a živší duch doby, podávajúcej si ruky cez nasledujúce stáročia. Gróf Štefan Čáky zanechal podrobný popis hradu. Oveľa neskôr istý výtvarník, prihliadajúc zrejme na tento plán, zostavil starostlivo premyslenú predstavu v podobe makety. Asi tak vyzeral Spišský hrad, keď v ňom bývali Čákijovci a stovky členov ich čeľade. K osvieženiu koloritu onej doby patrila z času na čas neodmysliteľne aj dobová hudba. 700 rokov čulého života sa zrazu definitívne zastavilo a hrad pozvolna chátral, hoci sporadické pokusy o jeho konzerváciu nechýbali ani za CK monarchie. Ako popri cirkevnom sídle na nedalekej Spišskej kapitule vznikol, tak pri jeho vzrastajúcom význame ostal v ruinách symbolický znaku kríža. Najnovšiu kapitolu prezentuje konzervácia hradu od roku 1970, ktorej predchádzali archeologické a historicko-architektonické výskumy, najprv Belu Pola a neskôr dvojice Adriana Valášeka a Andreja Fialu za oduševneného prispenia ochranárov. Vďaka konzervačným a stavebným úpravám stavebné firmy obnovili 4/5 celého rozľahlého areálu, čo asi ani predchádzajúca história výstavby nepamätá. Tá posledná, iróniou osudu, historicky stavebne najmladšia, je na programe Slovenského pamiatkového ústavu v nastávajúcom období. Z ruín omladne skutočne impozantná silueta, ktorú ročne obdivuje vyše 100 000 turistov. Gôrka dostala spolu so súborom okolitých pamätihodností v roku 1993 celkom oprávnene do zoznamu Svetového dedičstva kultúrnych a prírodných pamiatok UNESCO.